Dávame cenu Tibora Bartfaja. Dobrý večer. Cenu nadácia Artis odovzdáva za výtvarné umenie umeleckým tvorcom, predmetný spisovateľ alebo výtvarník. Prvú z nich dostal pán básnik Udo Čižmárik, druhú dostal sochár Marek Žitňan. V Lani dostal cenu za umenie, nebola udelená, bola udelená za podporu umenia doktorovi Bžánovi. A tohto roku sa výbor nadácie rozhodol v základe mojich návrhov, ako prispieť činnosti galérie počas predošlých rokov. A nie je to len za prispenie, ale aj za vysokú zberateľskú činnosť a podporu výtvarného umenia. Výbor rozhodol udeliť cenu podnikateľovi mesta Snina, pánovi Dušanovi Brečkovi. Takže ja ti gratulujem, Dušan. Je veľmi málo ľudí, čo dnes podporujú umenie. Naozaj sú zriedkavé prípady, keď nájdeme filantropa vášho formátu. Sme veľmi radi, že vám môžeme túto naozaj vzácnu pre nás až takmer relikviu odovzdať s tým, aby ste naďalej zachovali priazeň umeniu a výtvarníkom. Všetko dobré. Dobrý večer. Veľmi pekne ďakujem za prejavenú dôveru a snad si pani zaslúžim. Nie som majster dlhých slov a ešte raz úprimne ďakujem.